Mesiac marec patrí tradične aj knihám. Práve pri tejto príležitosti Mestská knižnica v Žarnovici zorganizovala pre deti besedu so známym detským spisovateľom Braňom Jobusom. Ten má na svojom konte viac ako 15 rozprávkových kníh. Mal teda v dvochhodinových besedách o čom deťom rozprávať. Išlo o deti 1. a 2. stupňa základnej školy. Keďže Braňo je aj hudobník, svoje rozprávanie doplňal aj vlastnými pesničkami. Nechýbala ani beseda a autogramiáda. A deti zaujímalo vlastne všetko. Keďže nie je len spisovateľ a hudobník, ale aj herec, zaujímal ich seriál Horná dolná či Oteckovia, v ktorých hral, ale dostával otázky napríklad, koľko zarába, akú má motorku, alebo či bol v Rusku. Ak aj vás zaujal tento všestranný človek, pozrite si našu reláciu Benividi.